Vítam vás pri novom videu. Dnes vám poviem, ako postupovať pri chemickej ochrane viniča. Ak pestujeme menej rezistentné odrody stolového viniča, tak sa pri úspešnom dopestovaní určite nevyhneme aspoň minimálnej chemickej ochrane. Ja sa snažím na ochranu svojho vinohradu používať postreky, ktoré sú určené do ekologického poľnohospodárstva. Snažím sa vyrábať si aj vlastné výluhy z rastlín, ktorými potom buď postrekujem, alebo hnojím ku koreniu viniča. Tým posilujem imunitu a odolnosť viniča voči hubovým chorobám. Samozrejmosťou je aj nezanedbanie zelených prác a tým myslím odlistňovanie zóny strapcov a celkové prezdušenie kra. Ako prvý som použil postrek Sulca CA. Týmto hnojivom na báze sekundárnych živín síry a vápnika som postrekoval viac menej hneď po reze viniča. Použil som 4% postrekový roztok, to je 40 ml na 1 liter vody. Ideálna teplota pri postreku je minimálne 10 stupňov, 10 až 20 stupňov. Viac menej do každej postrekovej kvapaliny používam aj zmáčadlo Silvestar pre lepšie prilnutie postreku na rastlinu. Namiesto tohto zmačadla môžeme kľudne použiť aj napríklad pár kvapiek kuchynskej jary na omývanie riadov, bude to mať podobný účinok. Tento postrek sa používa na likvidáciu prezimovaných škodcov alebo roztočov, ktoré na rastline prežili, ale pôsobí preventívne aj proti akarinóze a erinoze, čo je vlastne kučeravosť a plstnatosť listov viniča. Tým, že je to hnojivo, napomáha k lepšiemu zdravotnému stavu rastliny. Týmto postrekom vyzmačam komplet celú rastlinu, no najmä kmienok. Tento postrek musíme urobiť ešte pred pučaním viniča, pretože by sme si tým silným postrekom pučeky poškodili. Tento postrek nie je nijak významne dôležitý, preto je na uvážení každého pestovateľa, či ho bude aplikovať alebo nebude. Pretože proti prezimovaným roztočom je možné použiť aj bioochranu vo forme drávého roztoča Typhlodromus piri, ktorý si s nimi určite poradí. Ďalší postrek, ktorý budem aplikovať, bude na báze koloidnej síry Cumulus VG. Mimochodom označenie VG za názvom označuje, že postreková látka je vo forme malých granuliek. Cumulus VG je kontaktný fungicid, ktorý sa používa aj proti prezimujúcej mučnatke viniča. Budem ho aplikovať vtedy, keď po vyrášení letorastov dosiahnu dĺžku zhruba 15 až 20 cm alebo 3 až 5 listov. Dávka na 1 liter vody je 6 g Cumulusu VG. Tieto jednotky udávam v malých množstvách, pretože nie každý má hektarový vinohrad a lepšie sa mu to takto ráta. Po streku samozrejme pridám aj zmáčadlo Silvestar. Ak by ste nevedeli, ako odvážiť také množstvo látky, tak sa dá kúpiť takáto váha na malé množstva z Tému. Ja som s ňou veľmi spokojný. Veľa ju využívam. Tento postrek je veľmi dôležitý, pretože po správnom aplikovaní nám môže zabezpečiť, že sa s mučnatkou v danom roku nemusíme vôbec stretnúť. Všetko samozrejme závisí aj od počasia. Podmienky vzniku mučnatky aj perenospory sme si povedali v minulom videu, tak ak vás to zaujíma, môžete si ho pozrieť. Tretí a štvrtý postrek bude pred kvetom a po kvete. Tento postrek je asi najdôležitejší zo všetkých postrekov, čo sa týka ochrany viniča a nie je dobré ho zanedbať. Je dobré si sledovať, ktorá odroda začne kedy kvitnúť a hneď vtedy musíme zrealizovať postrek. Pri pestovaní jednej odrody stolového hrozna je to sledovanie jednoduché. Pri viacerých rozličných si musíme odsledovať, ktorá z nich bude náš signalizátor. Túto rastlinu si môžeme označiť a do budúcna budeme vedieť, že bude náš signalizátor. Dĺžka kvitnutia je závislá od počasia, takže ak počas kvitnutia sa veľmi ochladí, tak aj proces kvitnutia sa predĺží. Takže proti mučnatke opäť použijem postrek na báze koloidnej síry a to Cumulus VG. Ak máte k dispozícii Tiovi Jet, môžete použiť aj ten. Proti perenospore použijem biopostrek Flowbrix Profi, ktorý je na báze medí, samozrejme za použitia zmáčadla Silvestar. Postrek realizujem pred kvetom a samozrejme aj po kvete. V ďalších fázach vykonávam postrek len za sledovania meteorologických podmienok, a to ďalším biopostrekom Folicid. Folicid je prírodný produkt s obsahom účinných látok, ako je sojový lecitín a slnečnicový olej, ktoré vlastne aktivujú fyziologické funkcie rastlín. Tento postrek sa používa pri ochrane viniča proti perenospore a mučnatke. Po aplikácii sa na rastline vytvorí ochranná vrstva, ktorá posilní bunkovú stenu a následne aktivuje obranný systém rastliny. Dávkovanie je 10 ml na 1 liter vody. Riziko vzniku rezistencie je veľmi malé.
Postupovať budem tak, že budem sledovať meteorologické predpovede a ak sa vyskytne situácia, kedy by sa mohla prejaviť mučnatka alebo perenospora, tak vinič postriekam. Po zhruba 5 až 10 dňoch postrek zopakujem. Je možné s ním postrkovať aj niekoľkokrát za sezónu. Tento postrek nemá ochrannú dobu, takže môžeme postrek aplikovať aj tesne pred zberom hrozna. Na záver tohto kratšieho videa by som ešte rád poznamenal, že tlak chorôb na viniči výrazne klesá, ak nezanedbáme zelené práce a aj výživu rastlín viniča. Tak a z dnešného videa by to bolo všetko. Zatiaľ ahojte.